Vítajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo peniaze. Mišov spolužiak Paľo cestou do školy našiel na zemi peniaze. Hneď ako ich schmatol, začal skákať od radosti. Hurá! Museli spadnúť zo zázračného stromu. Vraj existuje taký strom, na ktorom rastú peniaze. Dočítal sa o tom v knihe o drevenom chlapcovi Pinokiovi. Tá radina, povedal Mišo podozrievavo. A radšej to tam nechaj. Kto vie, kto to stratil? Ale Paľo sa nedal presvedčiť. Nadšene sa rozhliadal okolo seba a zočil cukráreň. Už aj cválal tým smerom. Rázne vtrhol dnu a oči mu lietali po lahôdkach. Z poličky sa na ňo usmievali rôzne koláče a torty, karamelky, žele, cukríky a makovníky. Chcem všetko! Predavačka sa takmer zľakla. Dáš si aj ty niečo? Opýtal sa Miša. Mišo však len ustarostene pokrútil hlavou. Paľo si napchal vrecko sladkosťami až do prasknutia a veľkoryso dal predavačke všetky peniaze. Keď vyšiel von, zatrúbil ako slon a začal chamčivo chrúmať. Cestou rozhádzoval obaly od cukríkov ako konfety a maškrty mu padali na zem. Zanechal za sebou smetisko, ako by okolo prešla armáda pažravcov. Mišo aj ďalej krútil hlavou. Keď konečne dorazili do školy, Paľo stihol všetko zjesť. Bol taký napúknutý a bledý, že ledva dýchal. Zvalil sa do školskej lavice a znehybnel. Nepodarilo sa mu ani vstať, keď do triedy vošla učiteľka. Chcela by som sa vás opýtať, či ste náhodou cestou do školy nenašli nejaké peniaze. Všetci v triede sa na seba pozreli a pokrčili plecami. Zdá sa mi, že som ich niekde stratila. Chcela som vám všetkým kúpiť nejaké sladkosti. Dnes mám narodeniny. Mišo dôrazne zazrel na Paľa. Ja
o tom nič neviem. Začervenal sa Paľo a zazdalo sa mu, že mu začína rásť nos ako Pinokiovi. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Kto vynašiel peniaze? Čítali ste príbeh o Pinokiovi? Ako sa vyrábajú cukríky? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania.